Čau, vítam vás pri novom videu, ktoré vychádza veľmi neskoro od toho, čo bolo naposledy. A ja fakt neviem, prečo to tak strašne meškalo, ale už som mal natočené jedno video, čo teraz idem vlastne točiť, už bolo natočené, ale zistil som, že má strašne na hovno zvuk, takže ho idem natočiť teraz. Znova. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť. A áno, mám konečne počítač, takže môžem normálne strihať a nie na telefóne, takže mohla by sa už aj kvalita videí konečne zvýšiť. A neviem, dneska tu máme nový diel, skúšam sa zlepšiť, 4 tuším. A idem fakt skúsiť sa zlepšiť, lebo už by som mohol byť aj kúsok lepší, keď ten Rocket League už hrám celkom dlho. No, ja to nebudem zdržovať, ideme na prvú hru teda. No, napojilo nás to do hry a rozhodol som sa, že to budem robiť tak, že pri tejto sérii, že proste, keď sa mi zadarí táto hra, tie 2v2, tak to dám iba tu, ale keď sa nepodarí, tak dáme ešte aj 1v1. Aby to bolo zaujímavejšie, ale toto bude moc ľahké. Nie, čo robí ten týmek? Prečo je hneď toxický? Dobre, neriešim. Musíme to vyhrať, hej. Bo teraz tí typci budú tak dobre. Som aj chcel spraviť inač. Ach jaj. Tí typci teraz budú čo najviac toxickí, jak sa dá. Dobre. Tí si teraz budú najviac toxický, ak sa dá, len za to, že môj teammate napísal na začiatku vodu safe. No a chcel som vám ešte povedať to, že idem potom točiť video z War Thunder. Seká mi toho pak. No, idem potom točiť video z War Thunderu, lebo ma fakt začal baviť. A nej som v tom až tak zlý, jak v Rocket League, hej, takže ty vole, to bol jaký pinch. Čo robí môj teammate, kámo? No je strátený. Necháme ho vo vlastnom svete, ja si tu idem defendovať moju dôstojnosť, lebo môj teammate to tu akorát tak celé doseral s tým vodosaveom na začiatku. Tak to si zase oni úplne dosral. No a teraz vodosave. Nepíšu, dobre. To sa mi ľúbi proste, že keď to niekto napíše vodosave a si fakt lepší, tak proste mu iba ideš dávať gól za gólom a proste nebudeš toxický na svete. Opa. Raz som zastavil kúsok. Pas, brachu, ty čo robíš? Dobre. Paráda. Úplná bomba. Má jediné šťastie, ty kokos. Na čo píšeš vodosave, ráno sa horšie, ako on mil tvoja dokopy. Toto sú proste takí špeciálni ľudia v Rocket League. Ja týchto ľudí v živote nepochopím. No, daj mi to tam. Ty kokos, to keby dám, tak to by dobre nedopadlo. Opa, kúsok som sa preletel. Nebude to bus, nebude, hovoríte. Jaký pas? Teammate, ja nemám boost, teraz musíš ty, ale du prdele. Hej, ten teammate mal naozaj také šťastie na góly, proste. On dá takýto gól, hej. Takýto gól dá ten týpek. A
A ja nedám proste, že nič, hej, a pritom som, že oveľa lepší, aj tí typci sú lepší, jak ten. jak ty obidva typci dokopy proste. Hej, on mi píše, že potrebuje tréning a pritom on je horší, ako oni obidvaja, ale on má proste ultimátne šťastie ako. Ach jo, to je rock'n'roll komunita. Čuha. Kúsok som sa preletel. Som zvedavý, čo spraví môj najlepší teammate. To letí, dobre. Asi ja, že ste vlastne škoda. A nejsem zase rozohratý. No, máš pás nádherný. Jaj, bože, toto je. Dobre. Nemám boost. Aj jump. Jak nice shot, bráchoček, nemám boost. No a keď nemám celú hru boost, tak akože ak sa na nejakú branu dostal vôbec. Dobre, defense, jak nič. Áno, zase mi to laguje. Toto je parádička s tým pingom, ty kokos. Čo to je? Oni to ešte dorovnajú, určite, kvôli môjmu pingu už len. Dobre. Odpálil ma do defensu. Boom. To som netrafil, parád. Dobre. Ale nemám boosty zase. Hej, ten ping je otrasný. To ako trafil akože? Nedočiahol som. Škoda. Pozemná. Pás zase, samozrejme iba na ňo, lebo tam proste nie je môj teammate. Extrémny shot. Možno. Dobre, aspoň tak. Dobre, nemôžeme prehrať, nemôžeme. Fú, jaký safe. Zase som to zle vyhodil na ten air dribbling. Ja neviem, čo je so mnou. Dobre, paráda. To, dobre. Tak ja som strátený. To kam som skákal. Dobre, žák, ale píšem. Ale bol sám ten defekt. A tak im treba, akože boli toxické, ale netreba. Dobre, nie. Chudáci. Dobre. Keď som... Joj, dobre, toto je paráda. Akože, takto, mne to úplne nestačí, čo som tu teraz hral. Hral som otrasne. Ale čo sa dá s tým robiť, aj také hry sú. A ja už nemôžem točiť dlhšie, lebo potom zase to budem strihať extrémne dlho a budete mať aj veľké video z toho a neoplatí sa to proste také veľké videá mať teraz. Takže ja by som to tu ukončil a keď
tu niekto pozeral, tak vám za to ďakujem a už keď ste to sem pozerali, tak ma môžete podporiť niečím. Ďakujem. Čaute.